Milí diváci, je tu útorok večera, k nemu už neodmysliteľne patrí aj naša pravidelná aktuálna téma. A ja som veľmi rada, že vás opäť vítam priamo z nášho štúdia, kde som obklopená ľuďmi, ktorým mimoriadne záleží na všetkom živom aj neživom okolo nás, pretože dnes sa budeme rozprávať prakticky s organizačným výborom zaujímavého podujatia, ktoré sa bude konať už o niekoľko dní konkrétne. To bude Turčianske medobranie a Vodosláva. A ja sa veľmi teším, že je tu s nami hneď po mojej pravici pán Jan Farský, ktorý je z nadácie Turčianska vodárenská spoločnosť. Vítajte. Ďakujem pekne. Taktiež je tu s nami pán Tibor Adamko, ktorého síce mnohí poznajú ako poslanca, ale je aj pracovníkom Turčianskej vodárenskej spoločnosti. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Vítajte. No a veľmi príjemným spoločníkom dnešnej besedy bude aj tento milý škriatok. Škriatok Pramienok, ktorý je z Turčianskeho kráľovstva včiel a čírej vody. Takže takúto vzácnu osobnosť, alebo teda takéto vzácne osobnosti sú medzi nami. Takže páni a milý škriatok, vítajte u nás. Ďakujeme pekne. Dobrý podľa. Ako som už na úvod povedala, tak budeme sa baviť o zaujímavom podujatí, ktoré sa zrodilo už pred 3 rokmi. Teda bude prebiehať už 3. ročník. Konalo sa v Necpaloch a konať sa bude teda aj v Necpaloch, pretože ostali ste verní tejto dedinke. Ale najskôr si povedzme v podstate, kto toto podujatie organizuje a prečo, pán Farský. Tak hlavným organizátorom, plus samozrejme ďalší partneri, ale hlavným organizátorom je nadácia Turčianskej vodárenskej spoločnosti. A ak máme hovoriť o nejakej retrospektíve, tak ja by som skôr teraz, ja neviem, požiadal pána Adamka, aby vlastne povedal, že prečo vlastne naša nadácia vznikla, kto ju založila, za akým cieľom. Takže pán Adamko, nech sa páči. Poviem pár slov na úvod, aby sme sa teda k tomu dostali. Takže Turčianska vodárenská spoločnosť, ako aj iné vodárenské spoločnosti na Slovensku, už dlhodobo zaznamenáva výrazný pokles spotreby pitnej vody, a to najmä teda v domácnostiach. Logickým krokom tohto trendu, ktorý by ako mechanizmus mala naša spoločnosť nastaviť, by bolo samozrejme zvýšenie ceny. Tak ako sa to deje v iných sieťových odvetviach. Ale aj na základe tejto skutočnosti Turčianska vodárenská spoločnosť už dlhodobo sa snaží, aby sa cena nedvíhala, čoho dôkazom je teda aj to, že už 5 rokov cena vody zvyšovaná nebola. Samozrejme, že vedenie spoločnosti prijalo celý rád niekoľkých opatrení na to, aby tento trend nepokračoval ďalej, ale podniklo aj niekoľko reálnych ekonomických krokov, mnohokrát aj nad rámec. Samozrejme, sú to prvé dôležité kroky sú vyhľadávanie úspor, zvýšiť efektivitu prevádzkových činností, ale aj vytváranie ďalších možných činností, z ktorých má spoločnosť zabezpečené príjmy a zisky na vykrytie naozaj strát, respektíve tržieb, ktoré výpadkov tržieb, ktoré sú zaznamenané poklesom vody. Odpoveďou na to bolo aj samozrejme zriadenie tejto nadácie, ktorej hlavným cieľom je teda propagácia a osveta vody, teda komodity a životodárne tekutiny, ktorá sa v našom regióne nachádza, a zmeniť aj celkové ponímanie ľudí na vodu a naozaj ozrejmiť ju, teda, že ju tu máme, v akej kvalite, v akom množstve. A najväčší alebo najvýznamnejšia vzorka ľudí, kde sa snažíme týchto ľudí učiť a vysvetovať im všetko o vode, sú teda samotní žiaci, alebo teda malé deti, kde majú veľký význam meniť to ponímanie u nich, práve meniť ich návyky, keďže ešte tie návyky nemajú také. A naozaj tieto hodnoty im vštepovať, pretože oni sú zároveň aj veľkí spotrebitelia sladkých a iných vôd, čo nie je zase zdravý prospešné pre tieto naše deti. A samozrejme, že to mnohokrát zvyšuje aj veľké výdavky samotných rodín. Takže toto bola hlavná myšlienka a máme naozaj zaznamenáme veľké úspechy. A keďže teda tá nadácia je zriadená vodárenskou spoločnosťou, ktorú vlastne akcionári, ktorí sú aj starostovia obcí a primátori miest, tak propagácia sa je rozšírená aj na propagáciu regiónu a samozrejme výrobkov, produktov, ktoré sa v regióne nachádzajú. Vy ste to už povedali, že naozaj, že ste zaznamenali s týmto úspech, a teda ma zaujíma, ako dlho je už teda táto nadácia na svete a že či naozaj všeobecne sa hovorí o tej našej turčianskej vode, že je najlepšia. Takže či sme to už pochopili? Škriatok prikyvuje. Najlepšia.
No, takže nadácia vznikla v roku 2014 a odtedy vlastne robíme množstvo aktivít a podujatí a činnosti, ktoré naozaj smerujú k tomu, aby obyvatelia alebo ľudia žijúci v našom regióne vedeli, alebo aby sme im vysvetlili, že naozaj našim najväčším prírodným bohatstvom je, sú zásoby kvalitnej, mimoriadne kvalitnej pitnej vody. A okrem toho, že je to naozaj bohatstvo, tak je to aj komodita, ktorú akože máme to šťastie, že sa jej môžeme kedykoľvek napiť, pretože v podstate je dovedená až do našich domácností vodovodmi. No a samozrejme, ale všetko so všetkým súvisí, čiže naše aktivity sú zamerané aj na oblasť ekológie, pretože to je veľmi dôležité, že v podstate tá voda, ktorá je takým pokladom, je tu preto, že máme dookola pohoria veľké a malé fatry, kde sa táto voda rodí. To znamená, že musíme aj o nich akože vedieť, že sú vzácnosťou, že ich musíme chrániť, že ich nemôžeme devastovať. Takže na tieto myšlienky, ale na tieto témy je zameraná naša činnosť. No a okolo toho, alebo preto to robíme množstvo tých aktivít. A k ním sa ešte určite dostaneme. Dostaneme sa teda k tomu podujatiu, ale aby som dala priestor teda aj Škriatkovi, pretože on tu naozaj veľmi prikyvuje. A zaujíma ma teda, Škriatok má aký názor na toto? Alebo teda Škriatok, skús nám povedať, odkiaľ si sa ty vlastne dostal sem k nám do Turca? Ja som tu najší. Očial to? No jasné, ja som sa tu narodil. To ty si ešte dávno nebola na svete, asi ani tvoji rodičia. Storočnicu oslavujem, ale my Škriatkovia, my sa skoro pol milénia dožívame. 500 rokov je taký priemerný život Škriatka. Takže toto je niečo také ako vaša dospelosť asi. Čiže ja sa teraz postupne stávam takým riadnym škriatkovským chlapom. Ale som tu najší. Teraz neviem, či budeme predbiehať, že či dostane aj občiansky preukaz, alebo či to Škriatkovia nedostávajú. Dostávajú škriatkovský občiansky list a to je z niekoľkých listov brezových. No, je to tak, ako, a tam je to ako vyrazené. Takže, áno, jasné. Takže Škriatok Pramienok je takisto nositeľom tej myšlienky, že naozaj tu v Turcii máme výbornú vodu, najlepšiu vodu a že naozaj by sme si mali chrániť všetko to, čo tu máme. Určite áno a zároveň mi je veľmi smutné, keď sa teda prechádzam po tomto našom Turcii, a tak vidím častokrát okolo tých potokov, že je tam znečistenie, že tam ľudia nechávajú neporiadok. Stále ich neviem prichytiť, že kto to je, ale našťastie sa nájdu vždy nejakí šikovní žiaci, ktorí nám pomôžu. Každoročne chodievame napríklad do Necpála a spoločne čistia vodu, či už tu nás z Martinských škôl, alebo aj z detského domova priamo v Necpáloch a vyčistili sme krásne ten potok, takže tá vodička môže znova tiec. Tak ako to ma tak zase poteší, že predsa len tak už ako aj páni spomínali, že tie deti majú častokrát väčší záujem o to, aby naša príroda bola čistá ako dospeláci. Ako vôbec zástupcovia turčianskej vodárenskej spoločnosti natrafili na Škriatka? No, tak to vzniklo tak, že samozrejme, keďže sa venujeme tým aktivitám, čo som spomínal, tak ako často som bol aj v tých horách a v podstate fotil som tie pramene. A ja som, ako dlho som už mal taký pocit, že ako tam nie som sám, že ako keby som tam niekoho zazrel alebo tak, alebo ako v podstate Škriatok, tak ako všetky ostatné lesné bytosti, oni sú veľmi plachí. Oni sa len tak neukážu. No. Až raz som tak akože proste išiel potichu a počul som cinkotať, ako nejakú lopatu, ako keby nejaký kov o kameň. A prišiel som bližšie a pri jednom pramení ako Škriatok práve čistil ten pramen, lebo on sa stará o tie pramene a o tie studničky. Čistil a taký bol zahlbený do toho hlbenia, toho prameňa, že ma nezbadal. A keď ma zbadal, chcel utiecť, ale zistil, že som neškodný, že som kamarát, no tak... Ono to nebolo úplne presne tak, pretože ja som tam toho Janka už viackrát videl, ale teraz pravdu má, že naozaj to je ťažká lopota a drina, hlavne keď sa vám zosunie nejaká ďalšia skalná hlušina, potom to celé vyčistiť, hlavne aby tá voda mohla správne tiecť. Takže ja som
tušil, že niekto prichádza, ale povedal som si, že tieto kroky poznám, ten sem chodí pravidelne, ten tu žiaden neporiadok nenecháva, maximálne kde tu nejaké tie kvetinky zoberie z lipy, po prípade nejaké hríby nazbiera a potom doma nasuší. Takže vedel som, že jemu môžem dôverovať a nevadí, keď ma náhodou pristihne pri mojej pravidelnej práci. A ste sa takto skamarátili? Tak sme sa zoznámili, no ale slovo dalo slovo, zistili sme, že máme spoločných kamarátov, vodníka Čľupka, vodníka Čľapka, Žabiaka Skáka, ale sme sa skamarátili a už odtedy akože proste takto nejako sa stretávame častejšie. A vo veľkom spolupracujete? Tak, tak. Tak, tak, začali sme pred pár rokmi a vyzerá, že to celkom ide, lebo tie naše oslavy sú celku fajn. Takže nie, že celku fajn, úplne fantastické sú, ale táto bude najlepšia. Lebo tie narodeniny, že? No, lebo to sú tie narodeniny. No, tam som sa dozvedel, že Škriatok v podstate oslavuje storočnicu, no tak to samozrejme to nemôžeme nechať bez povšimnutia. Proste sme sa rozhodli, že toto medoberanie, tá turčianske medoberanie Vodoslávu venujeme nášmu Škriatkovi pracovitému a urobíme mu takú mega oslavu. To som chcela povedať, že to nie je oslava, ale doslova mega oslava. Lebo mega oslava. Jasné, viete, koľko muzikantov príde zahrať? Od Čierneho Balogu dokonca až po Martin. Mal som to opačne povedať, že od Martina asi až po Čierny Balog, to znamená, z celej republiky prídu muzikanti, či už takí tí tradiční vyšívači a potom prídu takí tí folkáči a rockeri a potom prídu folklórne súbory a deťurence z detského folklórneho súboru a ďalší a ďalší. To bude úplne... A najviac sa teším, že... Potom niekedy okolo, ja by som najradšej, keby to bolo až po tme, ale to sa nebude dať, lebo to zase decka musia ísť domov spať. Ale že teda zaspievajú mi nejakí muzikanti, tam prídu a všetci tam nastúpia a oni začnú, že veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia. To sa teší, lebo to moje meno, to málo kedy, lebo zase my Škriatkovia až tak pravidelne tie národky neoslavujeme, lebo predsa len do 500, to by si už ani nikto nepamätal, takže my len tak zriedka, ale okrúhle treba určite oslaviť. Bola aj oslava 50-ky, či to nie? 50-ka bola, len to som bol ešte taký škriatkovský krpec, takže to bolo také iba v rodinnom kruhu. Ešte. A teraz sme si povedali, že toto je také, asi ako keď maturanti výjdu do mesta a všetky tie tablá, ako som teraz pozeral, že tu majú, tak to je také, že treba to už teda naozaj poriadne osláviť. Výborne, tak poďme teda k tomu. Najskôr sa vráťme späť a povedzme, odštartovalo podujatie naozaj pred tými 3 rokmi. Najskôr ma zaujíma, prečo ste sa rozhodli, že ho vsadíte takto prakticky mimo centra mesta, že pôjdete až do Necpal? No, tak to má úplne taký... V podstate logický zámer bol v tom, že v Necpaloch, teda v Necpalskej doline sa nachádza Necpalský prameň, ktorý v podstate je jedným z najvýdatnejších z celej strednej Európe. No a okrem toho v podstate je aj veľmi kvalitný. No ale zase o tom prameni by skôr pán Adamko mohol porozprávať o tej vode, prečo je taká kvalitná. Tak. Áno, naozaj v Necpalskej doline máme veľmi významný vodný zdroj, prameň Lasce. A jednak je významný nielen kvôli svojej kvalite vody, ale aj vydatnosti veľkého množstva vody, ktorý z tohto prameňa pochádza. Chcem len povedať, že Turčianska vodárenská spoločnosť v súčasnosti zasobuje asi 114 000 obyvateľov pitnou vodou a len 70 000 obyvateľov je práve zasobovaných z jediného vodného zdroja, ktorý je prameň Lasce, o ktorom sa teraz bavíme. Nachádza sa vo veľmi atraktívnom prostredí, kde severne od Belianskej a Necpalskej jaskyne, teda doliny, sa nachádza akýsi vápencovo-dolomitický komplex, nejaká prítka synklinala, ktorá slúži ako kolektor značného množstva krasových vôd. Čo znamená, že táto voda je trošku iná, ako sú bežné podzemné pramene alebo iné povrchové vodné zdroje. Preto je obohatená o minerály, keďže tá voda, ktorá niekedy naprší a prefiltruje sa tým pôvodným fondom, tak sa naozaj na ňu nabalia potrebné minerály. A povedal by som, že má štatút aj kojeneckej vody a je naozaj v top kvalite. Ako naozaj všetky zložky, ktoré táto voda má, sú tak presne, ako má byť. V podstate ju len si hygienicky upravíme a distribuujeme ju priamo obyvateľom. A predsa len často aj v médiách počúvame, že naozaj v mnohých krajinách, povedzme tých krajinách tretieho sveta, ľudia umierajú pre nedostatok vody. Zaujíma ma, či tu u nás v Turcii si ju dokážeme dostatočne chrániť a vážiť, aby sme sa naozaj nemuseli báť, že o povedzme niekoľko 100 rokov, že budeme bojovať s týmto istým problémom. Áno, naozaj treba uvedomiť, že nie všade vo svete majú ľudia
mať možnosť k dispozícii pitnú vodu. Nehovoríme o kvalitnej, ale vôbec pitnej vode. V rámci Európy je naozaj Slovensko a Rakúsko významná krajina, čo sa týka zásob pitnej vody. A Slovensko je, by som povedal, veľmi výnimočné, lebo tu sa naozaj nachádzajú veľmi kvalitné pitné vody. A Turiec celého Slovenska by som povedal, že ešte tak vyselektovaný špeciálne, že my tu máme jednoducho top kvalitu, ako v tom pomyslenom slova v mysle Mercedes vody. A predstavte si, že tí ľudia ju naozaj nejak moc nepijú. A preto má zmysel aj tá nadácia a preto učíme po školách, vysvetľujeme tým deťom, že tá voda tu je, je tu v najlepšej možnej kvalite. A teda to ponímanie musíme zmeniť v tom, že netreba ju šetriť. Vodou netreba šetriť, lebo jej máme dostatok a máme ju vo výnimočnej kvalite. Preto ju treba užívať, lebo je tu. Vodu treba ochraňovať. Vodné zdroje, odkiaľ pochádza voda, ju treba ochraňovať. Životné prostredia. Vďaka škriatkom a takým bytostiam, ako je teda škriatok, zatiaľ máme tieto vody čisté, ochránené. A preto treba aj, aby tí ľudia a deti k tomu pristupovali k životnému prostrediu tak, svedomito, že minimálne, kde sa vodné zdroje nachádzajú, tak to treba chrániť. Ale vodou šetriť netreba. Netreba ju užívať. Len na hygienické účely treba ju piť v prvom rade. Nič prospešnejšie pre ľudský organizmus vám garantujem, že nie je. Neviem, či pán Farský chcel k tomu niečo dodať? No, ja som chcel povedať, v podstate len doplniť o to, že naozaj, v podstate, však vy to určite viete, ja to viem, my to vieme, žijeme v mediálnej dobe a v dobe reklamy. Čo naozaj akože v podstate tá reklama tak vstúpila do našich životov, že proste totálne ovplyvňuje náš vzťah k čomukoľvek. To znamená aj k produktom, aj k životnému prostrediu. A práve ako ten reklamný nápor, ktorý propaguje rôzne kolové nápoje, sladené nápoje a neviem, aké všetky tie nápoje, proste je tak masívny, že ľudia, a žiaľ Bohu, najmä deti, podľahli tomuto tlaku a v podstate pitnú vodu odsunuli ako nabok. Čo je samozrejme úplne zlé aj zo zdravotného hľadiska, aj z finančného pre tie rodiny. A pritom je to presne tak, že ako povedal pán Anko, my tu máme poklad, bohatstvo, ktoré nám tečie z kohútikov a proste chováme sa k nemu ako viac menej tak macovsky. No a za drahé peniaze kupujeme nezdravé vody. Takže v podstate aj o toto nám ide, toto ľuďom neustále vysvetľovať, proste robiť osvetu aj v tejto oblasti, aby to takto bolo. Aby to pochopili. My sme už hovorili aj o tom, že naozaj v rámci svojej práce, teda naozaj neorganizujete len toto podujatie, kvôli ktorému teraz sme tu, ale naozaj tá osveta prebieha počas celého roka. A neraz sme sa aj s našou kamerou zúčastnili vašich viacerých podujatí, kde či už na gymnáziu alebo v kine, kde sa naozaj robili veľké prednášky aj ukážky toho, aké krásy tu naozaj máme, ako si ich máme ochraňovať. A mne sa páčilo, keď sme robili aj anketu s nejakými deťmi, tak ono to naozaj funguje takým štýlom, že práve tie deti robia tú osvetu aj čo sa týka dospelých, lebo vy ich naučíte, že tá voda je zdravá a oni to potom vysvetľujú rodičom. Čiže zrejme aj toto bol ten cieľ. Tak určite, vlastne práve preto sme sa zamerali najmä na deti a mládež, pretože vychádzame z toho, že predsa len sú také otvornejšie myšlienkám, ktoré keď ich chytia za srdiečko, tak potom akože naozaj sa podľa toho správajú a podľa toho sa chovajú. No a preto aj tie naše zase akcie dosť staviame aj na tej emotívnej stránke. To znamená, že napríklad podujatie, ktoré sme aj teraz robili v kine Moskva, sa nazýva Spoznávaj prírodné bohatstvo tvorca a je zamerané v podstatnej miere na tú emóciu, že náš princíp je taký, že poznaj a chráň. Takže v podstate sme sa im snažili ukázať formou audiovizuálneho pásma, filmov, akú krásu okolo seba máme. A potom aj to, že samozrejme tá voda má pamäť. To znamená, že voda, ktorá sa rodí vo veľkej a malej fatre, si pamätá tú krásu, tú pozitívnu energiu a je v podstate nabitá, to sú fakty jednoducho vedecky dokázané, je nabitá touto pozitívnou energiou. A tým pádom je naozaj veľmi, veľmi kvalitným nápojom pre nás všetkých. A ako nemá zmysel ako siahať po niečom nekvalitnom, predraženom, zbytočné, ako v podstate
len preto, že sme masírovaní nejakou reklamou. Uh-huh. Aj Škriatok sa zúčastňoval týchto podujatí a zaujíma ma, či sa aj na neho obracali deti s nejakými otázkami? Mňa sa stále pýtajú, že ktorá voda je tá najlepšia. A ja tiež hovorím, že nie je tá príliš sladká. Keby si človek chcel troška, že keď si potom napríklad uvarí ten čajík, tak samozrejme trocha medu do ňoho je fantastické a je to zdravé. Tak to bola základná otázka. Potom sa ma pýtali, že či sa poznám s nejakými ďalšími škriatkami. A tak my sme taká rodina a rozvetvená, predsa len to je sú storočia. Potom sa pýtali, že napríklad, či sa nebojím medveďa. Mm. No ja viem rozprávať medvedím jazykom. Ale? No jasné, len to musíte veľa medvedieho cesnaku najprv zjesť. Mm. A potom to vo vás spôsobí, že teda a ešte špeciálny lekvár, teda lektvár je, ktorý sa z toho varí. A potom sa dá rozprávať medvedím jazykom, takže ja som s macmi kamarát. Ale zase teda ľuďom to neodporúčam, lebo predsa len by to mohlo veľmi dobre nedopadnúť. A či sa to zdá, alebo nie, ten medveď vie loziť aj po tých stromoch a vie utekať určite rýchlejšie ako ktorýkoľvek človek. Takže na medveďa pozor. A u nás sú spokojní v Turci? Medveď macovia? Mm. No jasné. No, tu na Ujo Janko potom napísal takú knižku, v ktorej spomína takú jednu obriňu, ktorá tu kedysi dávno bývala. Neviem, či môžem povedať nahlas, lebo Grgaňa sa volá. To je také blbé meno, ale tak sa volá. A kým tu bola ona, tak všetky medvede a všetky ostatné dravé zvery trpeli. Ale ja potom neprezradím, ako to celé dopadlo, aby ste si to prečítali. Ale potom niečo sa udialo, že Grgaňa sa z Turca odsťahovala. A vtedy sa začalo dariť aj týmto divým šelmám a viacerí hovoria, že teda máme napríklad medvede premnožené a že si musíme dávať väčší pozor. Ale to je skôr o tom, že možno by sme im my do toho ich revíru nemali až toľko liesť alebo ísť tam spolu s odborníkmi, ktorí vedia ako, alebo mali by sme sa naučiť, ako sa správať v lese a potom nám nič také vážne nehrozí. Skvelé. Tá kniha, o ktorej ste hovorili, je predpokladám tá, ktorú máme aj tu, ktorá sa dočká slávnostného krstu alebo toho uvedenia do života práve na tomto veľkom podujatí. Čiže v rámci mega oslavy bude prebiehať aj slávnostný krst tejto knihy o Škriatkovi Pramienkovi. A poďme už teraz, áno, konkrétne o tebe, a poďme už teraz naozaj k tomuto podujatiu. A zaujíma ma, či Turčianske medobranie a Vodosláva pred tými 3 rokmi bolo podujatie, ktoré ste chceli, aby pokračovalo, alebo to bolo iba také, že urobíme ho raz, uvidíme, čo to prinesie? Nie, tak samozrejme, my pred tými 3 rokmi sme išli s tým zámerom, že vytvoríme jedno v podstate veľké a dúfajme, že aj obľúbené podujatie v Turcii, ktoré, ako sme si povedali, bude zamerané na v podstate oslavu nášho prírodného bohatstva, našej kvalitnej pitnej vody, ale samozrejme aj včiel a výrobkov včelých produktov, pretože motom tejto akcie od začiatku bolo bez vody a včiel neprežijeme. A v podstate zase sú to fakty, ktoré sú fakty. No a okolo tohto sme proste chceli vybudovať podujatie, ktoré by na toto poukazovalo, ale zase príjemnou formou, aby to nebolo nič násilné, aby sa táto myšlienka dostávala do povedomia verejnosti takou príjemnou formou. Uh-huh. Takže tak to vznikalo. A už prvé podujatie ukázalo naozaj, že to bol vynikajúci krok, pretože my sme sa či jedného, či druhého zúčastnili aj s našou kamerou a naozaj tam sa vystriedali stovky, tisícky ľudí. Prišli nielen domáci z Turca, ale o našej najlepšej turčianskej vode sa prišli dozvedať a možno ju aj ochutnať aj ľudia z iných regiónov, predpokladám, že aj zo zahraničia. A teda zaujíma ma, čo všetko teda bude pripravené v rámci tohto veľkého podujatia v tomto roku. Povedzme, kedy sa bude konať Turčianske medobranie a Vodosláva a čo teda okrem samotnej mega oslavy budú mať možnosť návštevníci zažiť a vidieť? No tak podujatie sa koná vždy v podstate po posledný víkend júnový alebo teda prvý deň 2 júlové. Tentokrát to vyšlo na 30. júna. Je to sobota. No a keďže je to škriatková megaoslava, teda megaoslava škriatkových narodenín, tak celé podujatie sa nesie v tomto duchu, lebo je to veľká oslava. No ale samozrejme, okrem toho, že tam ako škriatok, povedali sa, teší, príde množstvo gratulantov, ľudových hudieb, aj iných kapiel, potom tam okolo
tuším 13. hodiny. To je tá najväčšia, najslávnostnejšia časť podujatia, kde naozaj tí gratulanti, nielen ľudské bytosti, ale aj bytosti z Turčianskeho kráľovstva včiela čírej vody, na, v podstate na čele s kráľovnou Meduľkou, prvou Necpalskou, vodníkom Čľubkom, Čľapkom, Vili, Rosička a Vodobila, no proste celá táto suita z Turčianskeho kráľovstva včiela čírej vody. Všetci prídu Škriatkovi gratulovať, tak najprv som mu to nechcel prezradiť, ale vytiahol to so mňa, tak už je to vonku, tak už čo už, no. No a samozrejme, keďže so Škriatkom sa už poznáme dlhšie, tak som mal proste tú možnosť, že mi tie so svoje príhody a zážitky rozprával, tak sa mi to zdalo, že by bola škoda, keby sme to vedeli len my dvaja, tak som napísal a ilustroval knižku, ktorá sa volá Škriatok pramienok z Turčianskej záhradky. No a tam sú niektoré, len veľmi malá časť tých príhod, čo Škriatok pri tej svojej robote a v tom živote zažil, tak je to tam opísané a verím, že detičky, keď si to prečítajú, tak ich to zaujíma a zase sa viac dozvedia o týchto bytostiach, ktoré žijú okolo nás. A my všetci máme tú šancu vždy ich stretnúť, ale zase, keď sa o nich viac dozvedia, tak už budú vedieť, kde ich majú hľadať a majú šancu sa s nimi potom stretnúť aj skamarátiť. Mm-hmm. Tak skúsme možno prostredníctvom Škriatka trošku aj motivovať deti, aby teda prišli takisto na tú megaoslavu, aby teda boli pri tom a možno povedať nejaký ten zaujímavý príbeh, teda okrem tej Grgane, že ešte čo by si tam našli? Ja začnem ešte, lebo Janko to tu už spomenul, on to tak ale veľmi rýchlo cesto prebehol, že on tú knižku napísal, on ju aj ilustroval. Ano. A to ja som musel stáť ako model, až kým všetko toto, ako som ako ja pravidelne chodím, oblečený, nakreslil. Ja som mu chcel aj nejaké staré fotky dať, čo Ujo Karol Plicka kedysi ma fotieval, lebo s tým sme sa tiež pred veľa desaťročiami skamarátili, ale žiaľ, nezachovali sa žiadne tieto fotky. Ja som ich mal uložené v jednej jaskyni a tam bol zase taký veľký zával, alebo vtedy boli nejaké také intenzívne búrky, tak sa to nezachovalo, tak sme to museli riešiť tak, že keďže ja kresliť neviem, ale Ujo Janko, áno, tak teda máte to aj s ilustráciami. To je táto knižka. A príhody, ja nechcem prezrádzať príhody. Nie, nepovieme. Nie, naozaj, že nie. Veď kto bude chcieť, tak nech príde. A my sa môžeme počas toho dňa, tú sobotu, porozprávať. Ja som tam celý deň od začiatku, budem, teda toto sľubujem, že nebudem nikde odcestovaný a že všetku svoju prácu čistenia, aj keby prišla búrka, alebo ešte krúpy tu napadali v Turcii, dovtedy nevadí, ja to nejako zvládnem, poprípade mám nejakých svojich kamarátov, takže môžu sa ma prísť popýtať. Keď budú chcieť knižku, tak bude tam dostupná, ja im ju môžem aj podpísať, aj s venovaním, majú ju Janko ako autor toho textu. Tak aj on im ju môže podpísať. Takže nech si len prečítajú sami. Len či popri tých gratulantoch bude čas na to. Ale to stihneme, deň je dlhý, my začíname skoro ráno, končíme neskoro večer, takže tí malí lepšie tak okolo toho obeda, keď bude tá, alebo nech prídu okolo 10:00, vtedy začína taký ten hlavný program, lebo predpokladám, že sobotu ráno troška vyspávajú po tom vysvedčení, aj si spravia poriadne raňajky, ale potom nech prídu a od tej 10:00 do tej 3:00, 4:00 je veľa programu, hlavne pre tých najmenších. Budú tam koníky, budú tam psíky, budú tam dravé vtáky prezentované, bude tam kopa zdravých produktov, či už je to z medu, alebo je to z mliečka vyrobené, alebo nejaké zdravé koláčiky, alebo aj miestne kravičky opečené na ražni. Všetko toto bude dostupné. No a potom postupne po obede a podvečer bude zábava aj pre tých starších. Ja som spomínal, že teda ja už som škriatkovský dospelý, takže ako sa zotmie, zapálime vatru, budú hrať muzikanti a budeme tak už potom pochlapsky oslavovať. Fantázia, toto bol verejný prísľub od Škriatka, to naozaj natočené to je, takže už sa tomu nevyhne, teda jednoducho to tak byť musí, ale zaujíma ma za tieto ostatné dva ročníky, čo tých ľudí zaujalo najviac? Dá sa to takto povedať, alebo to naozaj bolo všetko? Tak ja si myslím, že sa podarilo to, že my sme to od začiatku koncipovali ako deň pre celé rodiny. To znamená, že predovšetkým deti, aby si tam prišli na svoje, no ale pochopiteľne aj rodičia. To znamená, že určite veľkým ťahákom, a si myslím, že aj tohto roku bude, je Necpalské Mlynčekovo.
pretože zase je to tá voda, je to spätosť ako človeka, historická spätosť s vodou a samozrejme s nejakými technickými pamiatkami, tak tu je to zase skôr takou hravou formou prezentované. No tak tie mlynčeky tam budú tie, čo boli po minulé roky, ale plus budú zase nejaké ďalšie, nové, no tak deti ako sa majú na čo tešiť. No a potom samozrejme ako aj pre deti, aj pre dospelých, trh ľudových remesiel a tá ľudového umenia, to je vždy lákadlo, lebo proste je to niečo iné, ako čo bežne kúpite v obchodoch, tak to tam je také zaujímavé. No a potom samozrejme ako celý komplex toho programu, že je tam aj zábava, je tam hudba, je tam tanec, je tam proste tieto nejaké atrakcie. Tak minulý, a snažíme sa to vždy niečím oživiť. Keďže na tom prvom ročníku bolo veľmi horúco, no tak teraz sme tam minulý rok na druhom ročníku nainštalovali vodoslávnu chladiareň nôh, no tak to malo úspech, aj keď zase až tak teplo nebolo, ale zase schladili sa. Teraz zase máme vymyslené nejaké takéto fóriky a také nejaké atrakcie. Zase, no nebudeme všetko prezrádzať, ľudia prídu, uvidia, lebo už keď to teraz povieme, nebude to prekvapenie. Raz vidieť je lepšie však. Jasné, a byť prekvapený. To je. Áno. Pán Adamko, vy ako vnímate, naozaj je aj toto podujatie tým, že aj za vami chodia ľudia, že sa pýtajú naozaj na tú vodu? Áno, určite, určite sa pýtajú a tým, že vlastne pracujem v tejto spoločnosti, tak naozaj zachytávam aj rôzne reakcie, otázky a minimálne ľudia v mojom okolí ju začali už inak vnímať a dokonca som aj postrhol evidentné zmeny. Pretože stále by som chcel ešte odkázať jednu vec, že my máme tak kvalitnú vodu a máme ju stále k dispozícii, máme ju čerstvú, kedykoľvek si ju môžeme pustiť doma a vytečie nás z vodovodného kohútika a nemusíme naozaj míňať veľké finančné prostriedky na kupovanie rôznych vôd pofiderného pôvodu a je to mnohokrát aj 300-krát lacnejšie. Je to za 86 centov si kúpime 1000 litrov kvalitnej vody. Takže nad tým sa treba zamyslieť a naozaj tieto ušetrené prostriedky možno aj inak použiť a budeme všetci možno spokojní, ale v prvom rade zdraví. Toto by už mohlo byť aj to konečné, čo povieme v tej našej aktuálnej téme, pretože to bolo také pekné posolstvo a naozaj také, že čo by si ľudia mali zapamätať. Ale ešte ma zaujíma, predsa len Škriatok má aj nejaké túžby, priania, ktoré si naozaj, ktoré by chcel, nejaký špeciálny darček, ktorý by chcel dostať k tým svojim narodeninám s tým? Ja by som chcel strašne dostať veľa zdravého vzduchu. Mm-hmm. Chcel by som, aby veľa tých vykalaných stromov, ktoré odchádzajú z tejto veľkej fatry, aby sa tam čo najskôr vrátili. Ja viem, že mnohé z nich museli odísť, pretože boli choré, ale keby prišli všetci lesníci a tiež sa so mnou skamarátili a zasadili tých stromčekov ešte viacej, ako ich tam predtým bolo, to by ma strašne potešilo. Keby ľudia si na svojich zahradkách zasadili ovocné stromy, aby napríklad včielky mohli tam chodiť, keby si dopestovali nejakú hriadku a mohli sme to tam obzerať, ako im krásne tam mrkva, hrášok a jahody a všetko rastie. To by bolo úplne fantastické, lebo potom tá čerstvá jahoda na tej torte, tak to je o mnoho lepšie ako nejaká mrazená niekde z hypermarketu. Takže a to jablčko odtrhnuté a teraz, aké sú tie fantastické čerešne. Boli ste teraz niekedy na čerešniach? Úplne geniálne čerešne máme, ako nám teraz popršalo, úplne fantastické. Červené rybezle už sú, tak choďte si natrhať nejakému známemu, ktorý má červené rybezle. To sú najlepšie darčeky. A keď je toho veľa, tak potom pozavárať. Normálne do zavárania, novej fľaše. Jednu vec vám prezradím. Sľúbil mi... Teraz neviem, ktorý z tých dvoch, či Čľúbko alebo Čľápko, lebo oni sa na seba strašne podobajú. Ja si ich stále pletiem. Sľúbil, že donese utopencov. Na tú oslavu? Na oslavu. No jasné. Ja som si najprv myslel, že to normálne niekoho ako stiahol dole do vody a že vyniesie tam takého toho chudáka utopeného. Nie je normálne naloženého utopenca z kvalitného nášho lokálneho mesa s turčianskou cibuľou, takže prídite, ďalšia vec, čo sa teším, že dostanem normálne takú tú veľkú 4-litrovú fľašu utopencov. Kamarát zase prezradil, čo donesie, ale nevadí, lebo sa môžem na to o to dlhšie tešiť. Tak toto je jeden z tých skromných darčekov, ale čo hovoria páni na tie ostatné darčeky, čo by chcel teda Škriatok dostať naozaj, keď hovoríme o tom rúbaní stromov a všetko ostatné, ochrane nášho životného prostredia, ovzdušia a všetko ostatné. Zrejme darčeky, ktoré naozaj človek len tak nezoženie, že? No tak v podstate Škriatok
vyslovil asi prianie nás všetkých, alebo v podstate obavy, lebo no budem úprimný, ako naozaj, keď vidíme, čo sa za pár rokov ako deje v tých našich horách, no mňa nikto nepresvedčí, že je to v poriadku, že akože takto má byť, no nemá to tak byť, určite nie. Lebo naozaj za tie zásoby kvalitnej pitnej vody vďačíme tomu, že tu tie hory sú. No, keď ich vyklčujeme za pár rokov, tak poprvé tu nebudú tu zásoby vody, lebo ono sa to zdá, ale je to veľmi rýchlo, keď sa pozeráme, že ako naozaj ako rýchlo tie stromy miznú, no tak rýchlo môže zmiznúť potom aj tá voda. Takže toto je naozaj nebezpečné a neviem, stále neviem, či si to už ľudia tak naplno uvedomujú, že si to spájajú, tú vodu s tými horami, že bez tých hôr tá voda nebude. No tak toto je naozaj nebezpečný trend a treba to naozaj zastaviť. Treba to klčovanie bezbrehé, no proste mu treba to zastaviť. No a čerstvý vzduch, no tak ten tiež súvisí s tým, že keď máme producentov dobrého, kvalitného proste kyslíka, to sú zase tie stromy a tá príroda, nie len stromy, samozrejme aj všetko, čo v tej hore alebo v tých horách ako v podstate rastie a čo vlastne produkuje ten kyslík. No tak zase je to späté s tým, že musíme si to zachovať, musíme to chrániť. No, ďalšie obrovské nebezpečie je naozaj, že tie stavebný boom zase veľmi sa ako proste pečiatia plochy, to znamená, že sa veľa betónuje, je veľa asfaltu. No a to zase však vidíme, že sú čoraz horúcejšie leta, čoraz suchšie. To zase súvisí s tým, že proste tie obrovské plochy odrážajú slnečné svetlo do ovzdušia, tam sa prehrieva sa to. Voda, keď prší, tak v podstate nevsakuje prirodzeným spôsobom do zeme a tým pádom akože aj zásoby pitnej vody akože budú čoraz ako menšie a menšie. Keď čím viacej betónu a asfaltu bude, tak tým menej pitnej vody ako spodnej zásob spodných vod bude. A toto sú akože fakt trendy, ktoré idú veľmi rýchlo a ak si to naozaj neuvedomíme, že to treba nejako už v tejto chvíli naozaj ako prísť regulovať, prípadne zastaviť, no tak ako tá prognóza nie je nejaká priazivá. Takže treba na to naozaj myslieť. Zrejme budú obidvaja pani so mnou súhlasiť, že toto boli naozaj také veľmi smutné slova, ale naozaj pravdivé, že no, bodaj by sa to nestalo, toto, čo hovoríte, pán Farský, ako v každom prípade. A preto si veľmi vážim všetkých vás troch naozaj za to, čo robíte a za to, že aj takýmto spôsobom nosíte medzi nás všetkých to posolstvo a teda donesiete ho opäť po troch rokoch aj do tých necpál. Ja opäť pripomínam, že podujatie veľká mega oslava narodenín Škriatka Pramienka sa bude konať v sobotu. 30. Ja som akurát išla povedať, že páni, veľmi pekne ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia, že ste o tom rozprávali a to, aby ľudia prišli na toto podujatie a na túto veľkú oslavu nášho škriatka a to pozvanie teda nechám konkrétne na neho. Čiže bude to tvoja oslava, tak kľudne si zavolaj ľudí. Ja to spravím, do ktorej kamery môžem? Do tejto? Ja to spravím ako superstaristi. Volte škriatka, teda hlasujte za Škriatka Pramienka. Mám číslo 100 a hlasovať môžete hlavne v sobotu 30. júna v Necpaloch. Tam od 10. hodiny až do dlhých nočných hodín bude moja narodeninová mega oslava. Ešte raz, Škriatok Pramienok, storočnica, sobota 30. júna. Teším sa na vás. A pokiaľ budú aj utopence, o to lepšie, že? A utopencov, jasné. Takže páni, ešte raz ďakujem veľmi pekne za to, že ste nás sledovali, milí diváci. Ja pevne verím, že vás naša aktuálna téma, hlavne tieto slová zaujali a že rovnako budete prítomní a že rovnako si prídete do Necpal 30. júna pripomenúť naozaj tú krásu a to všetko živé aj neživé, čo v našom Turci máme, pretože naozaj by sme si to mali vážiť. Takže vám ďakujeme za to, že ste nás sledovali. Nože vám, milí páni, ešte raz veľmi pekne ďakujem za to, že ste boli s nami. My veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme. Ahoj.